Bol upršaný letný deň. Po ulici prechádzalo iba pár ľudí a aj tí sa ponáhľali do práce. Na tvári sa im črtal nespokojný výraz. Všetko akoby zosmutnelo. Vtáčiky sa schovávali v korunách stromov a nemali pre koho spievať. Miško sa pozeral von oknom na dážď a zdalo sa, že bol jediný človek, ktorý má zo škaredého počasia radosť. Mami, poďme už, zvolal netrpezlivo na svoju mamu. Ešte ti chystám roštek s maslom. Čím skôr ho zješ, tým skôr môžeme vyraziť, odvetila mama. Miško do seba rýchlo roštek natlačil, vypil čaj a začal sa obliekať. Hurá! Konečne nastal čas, aby som vyskúšal nové gumáky a použil svoj prvý dážnik, kričal nadšený Miško. Mamina sa vyzbrojila veľkým dážnikom a tiež si obula farebné gumáky. Vyšli na skoro prázdnu ulicu a Miško si so smiechom vystrel dážnik. Bol žltý a v tom daždivom počasí žiaril ako slnko. Potom objavil mláčku, do ktorej z radosti skočil. Našiel ďalšiu a zase ďalšiu. Mal z toho takú veľkú radosť, že sa po celej ulici vznášal úprimný detský smiech. Začuli to vtáčiky, ktoré sa schovávali v korunách stromov. Keď videli jeho radosť, spustili veselý koncert, ako by sa medzi sebou pretekali v hlasitosti. Zachmúrení ľudia prechádzajúci okolo Miška videli jeho žiariace oči a najprv sa len prekvapene obzreli, potom sa im na tvárach objavil nesmelý úsmev, no potom širší a srdečný. V tej chvíli si viacerí z nich uvedomili, že krása dňa nezávisí od počasia, ale od toho, ako sa naň pozeráme. A tak odložili zamračené tváre a nechali sa unášať jednoduchým šťastím, ktoré im ukázal veselý chlapec v obyčajnej kaluži s blatom.